대사나! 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 그게 si bol celý čas? Zmizla mi dcera. Šla ráno na lúku a doteraz sa nevrátila, neviem ju nájsť. Pochodil som celý vtáčnik aj puchérec. Možno niekam išla s dievčatami. Nie. Všetky dievčatá sú na hradisku. Určite je za tým henten. Zašantročil ti dceru a teraz sa snaží ujsť. Démon! Horan, pamätaj sa. Jo, zabijem. Zabijem ho. Prestaň, prečo zabijem. Mi sa vracal? Zabijem! Chcel nám všetkým porobiť, presne tak. Demeter, odpoveď! Spev nesmrteľný. Toľko rokov sme jej nepočuli. Nič také nie je. Nič také nie je. To len hučí hora. Počujete? Nič také nie je. Nič také nie je. Nie je. Počujete? Nič to nie je. Čo je, čo sa stalo? Nič som neurobil. A koľko si toho vypil? Neviem. Asi všetko. Nemala som to tam nechať. Už si spomenul? Cítim, že niekde niekoho mám. A čaká na mňa. No. Musíš mi pomôcť. Čo je to? Čakajte náš súd. Ten rozhodne, akou smrťou zomrieš.